Máme tu takýto zaujímavý dopyt. Toto je bazén veľký 3x5 metrov a je tu dopyt potom, aby sme navrhli dlažbu, ktorá bude tvoriť len bazénu. To je toto. My pracujeme s dlažbami veľkými, napríklad 600x1200 mm. Dlaždicu rozrežeme na 4 kusy. Jeden kus 30x60. Čiže z tejto dlaždice vieme urobiť až 3 kusy, pretože ten rez má nejakú svoju hrúbku, napríklad 4 mm, to je bežný rozmer kotúčovej pily, takže my vieme mať 3 takéto pekné dlaždice 600x300 mm. Toto je odpad, ktorý bude mať menej ako 300 mm. Toto je zaoblenie, čiže my si nechávame externe opracovať tieto 2 cm dlažby, kde tu je textúra. V zaoblení tá textúra už nie je. No a následne tieto dlažby potrebujeme umiestniť okolo toho bazénu, tak aby to malo nejaký zmysel. Čiže toto je tá naša dlažba a tu má to zaoblenie. Ja odporúčam začať rozvrhovať dlažbu, takže si určíme stred tohto bazénu a od stredu sa rozvrhne dlažba. Takto by mohol vyzerať ten dlhší pás a takto by mohol vyzerať ten krátší. Máme tu niekoľko kód. Nie vždy to vyjde ideálne. Treba myslieť na tieto rohy, že táto dlaždica musí byť na mieste ideálne takto opracovaná. Tu je zase druhá dlažba. Až by ten rozmer bol o niečo menší ako 5000, tak tieto krajné dlažby budú tiež menšie. Hej, krátšie. To znamená, keď mám takúto dlaždicu, tak my ju vieme rezať aj tu, ale vieme ju rezať aj tu a použiť takýto krátší kus, ak by nám to viacej vyhovovalo. Hej, že tu ho použijem, ten krátší kus. Ďalej môžu ale nastať také situácie, že bude proste chýbať kus. Hej, to znamená, že zoberieme túto 600 mm dlaždicu, my by sme potrebovali 65 cm, hej, napríklad z tohto. Tak v tom prípade sa vrátim niekde tuto do stredu a tu použijem niečo také ako nejaký menší prvok, napríklad 20 cm kus alebo 30x30 cm dlaždicu, napríklad takúto, 30x30 cm dlaždicu a od tejto 30x30 cm tvárovky už budem ďalej rozvrhovať po 600 mm na jednu stranu, na druhú stranu a tu už mi to tým pádom určite vyjde, pretože tá rezerva tam bude dosť veľká. To isté v strede, hej, ak by nám to náhodou nevychádzalo. Preto, keď nám vyšlo 6 dlaždic a 9 dlaždic na týchto stranách, čo je dokopy 15, túto časť a ďalších 15 pre túto časť, to je dokopy 30 dlaždic opracovaných, tak ja by som odporúčal zobrať aspoň 34 tých kusov kvôli tomu, že náhodou ten detail bude trošku iný, alebo ten rozmer bude trošku iný. Prípadne, keď sa bude rezať táto dlažba pod 45 stupňovým uhlom, tak na tej stavbe sa môže stať hocičo, môže s nej nejak sa odštiepiť, odpadnúť. Tak ak zoberieme 4 kusy navyše, tak máme vyriešené tieto stredy. Aj keď je pravda, že my dokážeme jednu túto dlaždicu rozrezať na polovicu a použiť sem a sem. OK, takže toto by mohla byť tá jedna rezerva a potom táto rezerva sa môže žiadať aj v týchto smeroch, čiže 30 plus tieto dve dlaždice do rezervy a plus aspoň dve dlaždice by som zobral do rezervy, čo je 34 takýchto opracovaných dlaždic. No a my vytvoríme z jednej dlaždice 600 na 1203, tak to znamená, že takýchto dlaždic nám treba 11 na to, aby sme mali 33 kusov. Môžem si povedať, že zoberieme 11 krát 600 krát 1200 alebo 12. Čiže to už nechám na vašom takom uvážení, či 11 alebo 12. Ja radšej by som odporúčal zobrať 12 kusov týchto dlaždic a
takto ich spracovať. No a takto pracujeme s návrhom, s umiestnením, skladáckým plánom lému bazénu. Nech sa páči.